Čaute, to je Pejceben TV. Toto je taká menšia informačka, taká je trošku nejazyk, lebo totiž si nejdeme ani zahrať, ani žiadnu hru, ako vidíte tu na tejto ploche, tu, ani žiadnu zatiaľ. To je taká trošku menšia informačka. Pre niektorých je to dobrá správa, pre niektorých to je zlá správa, podľa toho jak. Určite ste už názov to mohli prečítať a to, že asi bude koniec toho channelu alebo veľká prestávka. Teraz to zatiaľ tak nestíham, lebo nemám čas. Niekedy keď mám čas, sa mi nechce a mám teraz veľa učenia, takže bude teraz zatiaľ koniec na neurčito. Alebo to bude iba taká mini prestávka, no nie mini, alebo taká dlhšia prestávka. Určite nehovorím, že vymazujem ten kanál. Určite možno, keď budem mať niekedy čas, tak pridám nejaké video, ale zatiaľ je koniec, takže to je teraz taká trošku mini informačka, ale možno keď budem mať čas, tak vydám video, ale zatiaľ je keby fakt koniec. Prečo říkalo to dobrá správa? Niekto to iba tak pozrie a dá like a hotovo, hej, alebo to je jedno, hej, ale tak. No, takže to je taká menšia informačka a čo viac povedať. OK, takže to pre dneskašné video bolo koniec, informačka bola taký koniec, to také trošku menej, ale to nič, a takže čus.